Jejo! Yeah, Hlupí povrťaci na internete sú spej! Predtým ako začneme, mne je úplne jasné, že tu sa zase Jake počoľa za za... amerikanizovaný Češko sa teší z toho, že zase príživník? Nie, toto je naozaj vážna vec, ktorú chcem tu nagriešiť. Celkovo možno aj o tej situácii, možno čo sa deje v Amerike, tu tak rýchlo zhrnem na začiatku. Je toho strašne veľa, o čom sa dá pri tom baviť. Ja iba za seba hovorím, že je úplne jedno, aké farby pleti si, dôležitý je obsah tvojho charakteru. A to, ako farba tela moc ne, nezmení. Za to môže výchova, za to môže mindset, za to môžu ďalšie rôzne veci. Farba pleti je podľa mňa najmenej v tomto podstatná. Tak by som to uzavrel a pome na to, čo sa stalo v Amerike, dámy a páni, z pár dní späť. Jake Paul údajne čelí obvineniam ktorému môžu zaistiť až pol roka vezenia. Pre kontext, prečo robím toto video, mám plný Facebook a plný Instagram linkov na to, že Jake ide sedieť, Jake ide sedieť, Jake bude vo vezení, be nie je tam. <try> ah, trošku, trošku sa ukludneme a dajme veci na pravú mieru, áno. Arizone počas týchto nepokojov, počas týchto všetkých možných protestov sa samozrejme robil aj nejaký ten looting. Pre tých, čo neviete, čo je looting, nie, nie je to zbieranie legendary veci vo Vovku, nie, nie je to farmenie v divížne a už vôbec to nie je padanie do military basky v PUBG. Looting je rabovanie, hej? V Arizone, v nákupnom centre sa rabovalo a kto iný si to tam môže ísť natočiť a ísť dovnútra počas toho, ako sa tam rozbijajú auta a robí proste bordel? Samozrejme, že náš obľúbený Pavlovec. Pavlovec obyčajný alebo neobyčajný? Hm, tuto môžeme vidieť Jakea, ako proste si natáča a chodí s ľuďmi, ktorí prišli rabovať ma Arizonský mall. Tunak ho dokonca môžeme vidieť, tunak dokonca môžeme vidieť, že od jedného z kameramanov, ktorý podľa všetkého asi ukradol túto flašu vodky, si ju Jake prevezme. <laughs> a šťastne s ňou pochoduje ďalej po nákupnom centre, ako môžeme vidieť v ďalších záznamoch. Samozrejme, že to musel byť nejaký Pavlovec, čo pôjde niečo takéto natačať. Počas toho, ako sa rabuje, počas toho, ako proste ľudia ničia obchody, showreel auta tam ničia, vitríny rozbijajú, bar všetko. Jake toto k tomu povedal. Aby bolo absolútne jasno, ani ja, ani nikto z mojej skupiny sa nepodielal na rabovaniu alebo vandalizme. Akože oproti tomu, čo sa tam dialo, jasné, to sa nedá porovnať, ale flašku vodky si si zobral za free. Hej, buďme k sebe úprimní, áno. Pre kontext, strávili sme deň, že sme sa zúčastnili kľudného protestu proti najviac hroznej nespravodlivosti, ktorú naša zem videla. OK, cute, jasné, ale prečo si si to nenatáčal a nemáš z toho neskutočné video? Ale musíš sa ísť drbať niekam, kde sa reálne robí vandalizmus a je zakázané tam vstupovať počas týchto vecí. Je to vyslovene zakázané. A natáčať si to so svojimi falakmi a ešte si tu brať flašku vodečky. Prečo? Na Keru Mater, vysvetli mi to. Ďalej sa vyhováral teda na to, že on si to museli natočiť, pretože je vášnivý filmmaker a proste takéto veci chce a chce ďalej po internete šíriť tú hrôzu, ktorá sa deje, aby ľudia vedeli, že sa to deje. A ty si myslíš, že ľudia nevedia dostatočne dosť, že sa to deje? A reálne ti stačí vyzdielať. OK, akože vieme, že to je Jake Paul, vieme, že proste toto urobil a vieme, že on taký proste je, bohužiaľ. Jake toto už zmazal zo svojho oficiálneho postu, ale Jake Paul potom ako sa toto stalo, postol toto. Že chce urobiť 15 000 dolarový cash giveaway za to, čo urobil, sa chce ospravedlniť svojim neskutočným super followerom. Čo musíte preto ale urobiť? ísť do Hikie Engine Instagramu a followovať všetkých ktorých High key Agency followuje. Čo je prosím pekne High key Agency? Followery sú nová mena. Ježiši Kriste, to nie si vážne. Takže toto chce Jake, aby ste followovali a potom rozdá svojich ospravedlňujúcich 15 tisíc dolárov. Jak môže byť niekto? Toto je normálne Tariovica originál toto je Tariovica. Ale aby všetko nebolo iba hejt a neskutočne zlé, Jake urobil tu na 7 minútové video, kde toto celé vysvetľuje, samozrejme je to celé o tom, že teda on neraboval, on si to tam proste došiel iba natočiť aj je vášný filmmaker a proste to tam chcel natočiť, lebo proste sa to dialo, prišlo mu to neskutočne zaujímavé, chcel to proste dať vedieť svojim fan, že sa toto deje. A at the end of the day, ako sa hovorí v zahraničí, na konci tohto všetkého urobil z tohto videa benefičnú udalosť, ktorá vyzberala vyše 40 tisíc dolárov je pekné. Akože keď už nič, tak aspoň to. Sice čakal som, že Jake vie vyzbierať trošku viacej, ale OK, bol súčasťou rabovačky, môžeme iba polemizovať, či sa aj priamo zúčastnil, alebo tam iba proste bol. Každopádne porúsil zákon o trespassing, čiže čo je nedovolené vstúpenie, čo znamená, že bol vlastne v tom nákupnom centre, kedy tam nemal byť. Hej, keď už vidíš, že tam nie je nejaký problém a vyhadzujú ťa odtiaľ do faka, tak aspoň choď do faka, hej. Tá flašička vodečky určite tomu veľmi nepomohla tomuto prípadu, pretože ABC 15 Arizona Twitter oficiálny dával... Breaking news, 4 dní späť, youtuber Jake Paul bol obvinený za kriminál trespassing, teda nedovolené vniknutie, čiže je obvinený za tento trespassing a ešte sa rieši obvinenie, že bol súčasťou tej rabovačky, čo sú vlastne veci, ktoré mu môžu odňať slobodu na 6 mesiacov, čiže na pol roka. Takže je tu možnosť, že pôjde sedieť, ale ja si myslím, že on sa z toho nejako vykeca, lebo proste s prostým majú šťastie. Jeho brat tiež nebol úplne náčený týmto, hej? He's my brother, he's my family, he's my blood, Sometimes I do not understand why he does the things he does, as I'm sure it's, he feels the same way about me from time to time. Why he was inside of a mall that was being looted, I have no idea. Have you talked to him yet? I talked to him on the phone. He was at a dinner that was next to the mall. And it, it, although it's very. Ja si myslím, že Logan vie toho viacej, než povedal na tomto podcaste, ale Jake teda tvrdí, že bol na večeri pri tom nákupnom centre v Arizone. Videl, že tam začala rabovačka, tak zobral svojich felákov, s ktorými bol na večeri, zobrali kamery a išli si to natočiť. Dobrý point, čo padol v tomto podcaste, keďže Jake teda hovorí, že to tam išiel proste natočiť, lebo niečo. Isto by si to nešiel natočiť, keď tam nebola rabovačka, hej. percentne nič by si tam nenatáčal. Keď už vidíš, že tam je oči nejaký problém, tak ho choď do faka. Proste čo tam chceš? To je jasné, že urobíš všetko pre to, aby bol nejaký obsah, že je nejaký kontentík. Ha, pane bože, mňu je smutno za toto. A mne je smutno za toto preto, lebo toto je presne ten obraz, ktorý potom všetci vidia ohľadom youtuberov alebo influencerov všeobecne, že sme všetci kokoti ktorí urobia všetko pre trošku obsahu, potom nás majú všetci pekne krásne za odpad, pretože vidia toto hlavne. A jasné, že keďže čávo bohatá celebrita, je ešte Beloch v tejto celej situácii, čo mu moc nepomáha. A bude spojený s rabovačkou, tak jasné, že to bude najväčší príbeh spomedzi všetkých tých, čo sa tam dejú teraz v tej Amerike. Pretože prečo by bola bohatý Beloch, ktorý bol obvinený za barzaké kraviny, mal ísť rabovať? Prečo? To je to, čo si ľudia radi kliknú. Po naučení z tohto príbehu, dámy a páni, nebuďte debili, dobre? Rozmýšľajte hlavou najprv, dobre? potom robte. Dvakrát meraj, raz rež, áno. Bohužiaľ, ako je to strašne boomerské hovoriť, ale je to tak. To, čo sa deje v Amerike, je určite strašné, ale nie je to nič, o čom ja chcem mudrovať, môžeme o tom maximálne my tu nak polemizovať. Ja iba za seba hovorím, že je jedno, ako máš farbu pletí, dôležitý je obsah tvojej osobnosti a tvojho charakteru. Bodka. To, že sa niekto z vás stretol s tým, že niekto, kto je inej farby, bol degeš, tak existuje veľmi malá, ak nie žiadna šanca, že tom bolo spojené s jeho farbou pletí a tá malá šanca to je možno niekedy, keď je niekto triggernutý, že ho niekto inak berie na základe jeho farby pleti. Hej. Takže nebuďme degeši, prosím pekne. Nebuďte Jake Paul, pretože sa vám to vráti. A rozmýšľajte hlavou. Fakt ako... Čo iné? Čo čakal ten Jake? Že bude mať super video, čo bude milióny views a jemu nestačilo? Aj, pane bože. Každopádne, napíšte mi do komentu, čo si vymyslíte o tomto videjku a o tejto celej situácii, čo sa deje. Kľudne aj k Amerike sa môžete trošku vykecať dole v komentároch, ja si to prečítam. A vidíme sa pri ďalšom videjku. Zatiaľ sa majte a čaute.